Pozdravujeme východné Slovensko. Unavený, rozbitý, bez hlasu, vás všetkých teraz hneď pozývam aj tu spolu s mojím kamarátom Krtkom Trtkom. Otoč to naopak, ty Demil. Otoč to naopak, tak. Vás všetkých pozývam v piatok do Humenného, kde sme neboli už 100 rokov. 100 rokov sme neboli. A pritom Humenné bolo jedno z prvých miest, kam sme sa vydali na východ ešte v roku 2008. Ale teraz sa píše 2016 a budúci týždeň, piatok 13. mája. Piatok 13. mája sa vidíme v aréne v Humennom. Už teraz sa tešíme, pretože počuli sme o tom klube veľa dobrého, pozitívneho a dúfajme, že takéhoto zažijeme aj budúci týždeň. Piatok! Tešíme sa. Ahoj a nezabudni. Video Oldies Mix, retro kostým, najstarší účastník a najvytrvalejší retro tanečník, ako napríklad tu slečna, ktorá prebehuje. Áno. Si odniesie jednu z 3 fliaš tatranského čaju, ktorá je prichystaná pre teba, pre mňa, pre teba a pre mňa a pre Krtka. Takže samo, piatok. Piatok sme na východe, to bude zase dlhá cesta. Ale teším sa aj tak. Ahoj.